rok, ale tam je ináč na Československu, tam je najvyšší stupak vznikania sferma, ktoré by išlo. Tam keby išla Bardovka, naložená nepomená, tak akože Bohu. Jo, veď to je Ja vlastne z Michalian cez Stanču. Klasicky sa chodí Trebišov, Prekupica, ale keď chodí tu na Stanču, ide Vyluka a tam je vlastne Československo na najkratšie vzdialenosti, najvyššie vyšlo je Trebišov. A tam je tak tiahla krásna zakrúta, takže keď ide, tak dá sa to tam pekne na kamerovať. Super vidieť z dronu. Kdyby nějaký byl.